Dobrý deň, ja som Zuzana Stožická a toto je moja kolegyňa Jitka Doberštajnová z Centra vedecko-technických informácií Slovenskej republiky a chceli by sme vás srdečne privítať v našom krátkom kurze o občianskej vede. Kurs má približne 1,5 hodiny a chceli by sme vás v ňom zoznámiť s konceptom občianskej vedy, so špecifikami projektov občianskej vedy, trochu aj s tým, ako vyzerá občianska veda na Slovensku, ako takéto projekty robiť, niečo si povieme o ich dizajne a o tom, ako zbierať dáta, ako sa vysporiadať s otázkami etiky a tiež aj o dopade projektov občianskej vedy. A tento kurz je určený v podstate pre všetkých, ktorí sa zaujímajú o občiansku vedu a doteraz o nej nepočuli. Či už sú to vedeckí pracovníci, ktorí pomocou občianskej vedy môžu získať väčšie množstvo dát alebo spracovať väčšie množstvo dát, než by mohli bez pomoci verejnosti. Takisto aj pre bežných občanov, ktorí sa zaujímajú o vedu alebo ktorí by chceli stráviť svoj čas zmysluplným spôsobom. Pre študentov, ktorí môžu vidieť, ako vedecká práca vyzerá, môžu si to tak trochu vyskúšať predtým, než by sa eventuálne rozhodli pre vedeckú kariéru. A takisto môže občianska veda zaujímať aj novinárov, publicistov, ktorí chcú písať o vede, alebo tvorcov politík, ktorí chcú rozhodovať na základe vedeckých dôkazov alebo byť v kontakte s verejnosťou a s jej problémami a tvoriť politiku na základe vedeckých výsledkov. Školenie sa skladá z 5 sekcií, kde každá obsahuje textové penzum, ktoré je potrebné na porozumenie konceptu občianskej vedy, ako aj krátke videá, kde reprezentanti zo Slovenska predstavujú svoje projekty občianskej vedy a zdieľajú svoje skúsenosti. Veríme, že školenie vám prinesie veľa zaujímavých a prínosných informácií. Tak, poďme na to.